Maty udržal, ale spätnej prihrávky od Gašpara sa nedočkal. Kilnar prenechal oddychnutejšiemu Sokolimu. Sokoli to skúsi pre bránku, fantastická akcia, 2-0. 20-ročný Košičan to teraz urobil ako z Partesu. Teším sa na opakovaný záber. Už to vyzeralo stratené pre Patrika Sokoliho po tom, čo mu Kilnar prenechal puk. Šeliga vystúpil a nakoniec Sokoli urobil ako dorastenca. Noskovič bol bezmocný. Krásna akcia mladíka. Dresa Aqua City Pikes, parádna kľúčka, pravdenie na forehand a zakončenie na bližšiu žrť. Potvrdenie toho, že domáci vstúpili do prostredného dejstva veľmi dobre.